Klavírnou skladbou estonského skladateľa Arva Perta v podaní hudobnej hostky Andrej Bálešovej sa v piatok 17. júla začala vernisáž výstavy Zrkadlo v zrkadle. V Záhorskej galérii Jána Mudrocha predstavuje slovenský výtvarník Milan Rašla výber zo svojej najnovšej maliarskej tvorby. Ja som urobil niekoľko obrazov na hudbu jednoho estonského skladateľa Arvo Perta, ktorá sa volá Spiegel im Spiegel. Ten človek žije v Nemecku, v Rakúsku. Je to taká meditatívna hudba a kurátorka povedala, že ty máš také dobré názvy, že dajme takýto názov. A som povedal, tak dobre, tak dáme názov výstavy Spiegel im Spiegel. Dneska už malo nemecky rozprávať, nemecky rozprávam, ja rozumiem, ale tak sme to tako nechali akože zrkadlo v zrkadle. Nech si ľudia vysvetlia to, ako chcú, pretože pri tom mojom type tvorby, ktorý nie je figuratívny alebo nie je zobrazujúci, a je častokrát robený práve na hudbu, na hudobné námety, ktoré konzultujem s autormi hudby a potom sa tak doplňame, že niekedy pošlem obrázok a sa ho spýtam, že ktorá skladba by k tomu sedela, alebo niekedy on pošle hudbu a namalujem na tú hudbu obraz. Takže Spiegel zrkadlo v zrkadle. Je to taký trošku divný názov možno, ale treba, aby sme ľudí vyprovokovali. Okrem najnovšej tvorby výstava ponúka aj diela, ktoré verejnosť doteraz nemala možnosť vidieť. Jednak mám životné jubileum, potom druhá vec je, že už som vystavoval v Senici viackrát, na viacerých miestach. Mal som toto priestor v roku 2014 69 obrazov, teraz tu je 40 obrazov a som si povedal, že aj kurátorka to tak chcela, si prijala, aby sme dali najnovšie veci. 98% najnovších vecí. V tom zmysle, že od toho roku 2020 približne. A to sú všetko premiéry, ktoré neboli vystavené ešte v Senici, ani nikde inde. Je nejaké dielo z tejto výstavy, ktoré je vám práve najbližšie? Sa mi stalo najbližším zrazu také dielo, ktoré mi doma viselo v chodbe, je pomerne veľké, takže nie je na to veľa miesta sa na to pozerať. A kurátorka ho zavesila do tej kaplnky a som zistil, že úplne inú dimenziu tam vnímam, že zrazu je z neho duchovná vec, že to pôsobí ako baroková maľba. A je to tiež na hudbu jednoho gréckeho skladateľa, toccata pre fortepiano a orchester. Tvorba Milana Rašlu je na slovenskej výtvarnej scéne výnimočná. Milan Rašla je predovšetkým, povedal by som, koloristom a takto sa prezentuje na tejto výstave. To už je vlastne jeho 4. vystúpenie na pôde Senice. Základ takým evidentným, veľmi už aj pre laika, veľmi ľahko čitateľným znakom je napríklad jeho farebnosť, ktorá je taká jedinečná, vôbec nie je lokálna. On pracuje s farbou, preto som spomínala, že je to pre všetkým kolorista. Pracuje s farbou takým špecifickým spôsobom, nanášajú gesticky, bez lokálnych a modelujúcich väzieb. Viacej pracuje s tou metaforou a symbolom, tak ako vlastne v celom tom jeho diele. Celé to jeho dielo je plné rôznych šifier, odkazov, kódov, univerzálnych, ale najmä takých veľmi osobných. To je taký veľmi podstatný znak. Ďalším takým dôležitým znakom trebárs je jeho tematická skladba, jeho diela. Taký pohľad na svet z tej lícovej strany, čo je dnes pomerne také, že zaujímavé. Väčšinou je to naopak, ale on si všíma, možno je to taký pohľad poetický, možno hedonistický, ale vždy citovo zastrešenie, tam vždy prítomný ten pocit. Hlavne táto súčasná tvorba. Na rozdiel od minulej je táto tvorba skorej zameraná na takú tú emotívnu stránku a na tú pocitovú, až abstrahovanú, až abstraktnú. Kdežto prvá polovica tvorby bola skorej také o tej figúre figurálna. Výstava bude sprístupnená do 23. augusta.